si prekapčaný. Buď počkaj, alebo sa peknú. Nie, prepol sa. No prekapčaj ma. Alebo tieto vecičky ma nechcú počúvať. Nie. Toto je nové. Na drevíku. Tak. Napni sa. Tak určite. Kamavinga. No dobre, trafil som kameru. Čo? Trafil som kameru. Zase som trafil kameru, čo ti dáva? Zase? Čo ti dáva? Dobre. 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 Čakaj, musím si troška... Čakaj, netreba... Jo. Jak si... Poškrabal. Teraz kam dám? Čo? Tam. Tam, kde je skala, tam nedávajú schody, vieš? Keď som bol na tej Sokoli skolách ráno o 8, to nebol nikto. Ale o 10, keď sme už išli dole, tak tiež toto isto. To verím, no. Otočí sa naozaj ráno vtedy. Trenčina, takže my to mali 2 hodinky ešte. Ráno my ste stali, ale nič to. Mali by skôr. Ona určite. A tak na tých ťažkých asi nebude to oslobodiť, myslím, nie? Ťažko povedať. No, to je pekná jedna. Príliš teplo. Hej, je tam vidno. Aha, nad sebou má. Tam pôjdeme hore. Na tej skale je. Mohli by za to nízko. Juj, to tam hore pôjdeme? Nie. To je Ečko. To je ťažké. Ešte tuto nie, ale potom nad tým je tiež. To je tá sieťka. Sieťka, neviem koľkátka je. Ale toto, čo ide teraz oproti, toto je také ťažšie, to je Ečko. Tam hore úplne je taký previs. Okrem toho, že lezeš hore, sa musíš aj pridržiavať. To keď budeš staršie, budeš mať silnejšie ruky.
mi to až taký zaberák na ruky. Já nejdu dát. Tak ešte spravím polovička. Je to.